Ahojte všetci, dnes sa pozrieme na Ligu majstrov hokej. Táto téma je málo rozoberaná, tak ale poďme sa na ňu pozrieť. Taktiež, predtým než sa do toho pustíme, bol by som veľmi rád, ak by ste mi dali like a odber, keďže to veľmi pomáha v raste kanála. No a teraz poďme na to. Formát Ligy majstrov hokej je teraz veľmi podobný tomu vo futbale. Lenže nezúčastňuje sa tam 32 tímov, ale 24. Po 3 tímoch zo švédskej, fínskej, švajčiarskej, českej, nemeckej a rakúskej ligy. V sezóne 2024-2025 tam bude plus jeden švajčiarsky tím, keďže vyhral minulú Ligu majstrov. Ďalšie kluby z iných krajín sa tam môžu dostať po jednom, väčšinou podľa výsledkov v ich lige. Takisto, tieto ligy sa rozdielujú podľa bodov. Ako tímy, ktoré ich zastupujú, pre príklad ako slovenský tím zastupuje Slovenskú ligu, tak ako sa umiestni, podľa toho môže získať body pre danú ligu, teda pre tú svoju krajinu, a tým v podstate pomôcť k tomu, aby Slovenská liga mala väčšie zastúpenie. Liga majstrov hokej nie je veľmi populárna, oveľa viac sa tešíme na majstrovstvá sveta alebo NHL, teda playoff NHL. Taktiež toto je čisto európsky turnaj, čo znamená, že sem nechodia týmy z nejakých iných kontinentov, ako napríklad NHL. Hraje sa podľa švajčiarskeho systému, teda jedna veľká tabuľka, z ktorej sa postupuje. To znamená, že aj napriek tomu, že v skupine sú 24, nie každý hraje s každým. Každý tým si zahrá len 6 zápasov. A tuto máme rozdelené koše. V koši A sa vyskytuje ako prvý výherca Ligy majstrov, ďalej sú tam výhercovia národných líg. V koši B a v koši C sú kluby, ktoré skončili vo svojich ligách druhé, respektíve tretie. Zato v koši D sú výhercovia svojich národných líg, no z druhých krajín. Aby ste mohli lepšie nahliadnúť, takto vyzerá tabuľka na Ligu majstrov hokeji pre sezónu 2024-2025. Slovensko tento rok nemá žiadne zastúpenie. Liga majstrov nie je vôbec populárna, ako som už spomínal. Najmenej teda na Slovensku a v Česku, lebo nás zaujímajú viac iné hokejové podujatia. Napríklad Liga alebo majstrovstvo sveta, poprípade nejaké iné medzinárodné turnaje. Taktiež máme minimálne zastúpenie ako Slovensko, túto sezónu vlastne žiadne, a práve preto si môžeme povedať, že keď nemáme komu fandiť, menej slovenských fanúšikov bude tento turnaj pozerať. Takisto aj jeho značka a prestíž. Pri futbalovej Lige majstrov je to zaujímavé, lebo sú týmy oveľa viac známe. Veď každý, kto sa trochu vyzná do športu, vie podať viacero futbalových tímov. Pri hokeji to je však niečo iné. Možno slovenské, nejaké české a tam to zrejme končí. Určite sa tu nájde veľa hokejových znalcov, ktorí vedia toho viacej, ale treba poznamenať, že táto súťaž neprináša nič, pokiaľ tie týmy nepoznáte a nezaujímate sa veľmi o hokej. Samozrejme, že pre kluby to je zaujímavý turnaj, ale pre fanúšikov to nemusí úplne byť. Taktiež sa pozrieme na to, že koľko ľudí hovorí o hokejovej Lige majstrov. Oveľa menej ako napríklad o majstrovstve sveta hokej. Napriek tomu je ale v turnaji veľký potenciál. Môže to trvať, ale možno postupne fanúšikovia hokeja budú mať väčší záujem o tento turnaj. Na YouTube tiež veľmi rád dávam ankety a pýtam sa ohľadom hokejových tém. Tentokrát som sa pýtal, či pozerávate Ligu majstrov hokej. Viac než polovica odpovedala, že nie. A ďalších 16% sa pýtalo, čo to vlastne je. Alebo teda, existuje to? Len 1/3 z vás sa zaujíma o Ligu majstrov hokeji a teda ju pozeráva, čo to dá povedať, že nie je veľmi veľké číslo. Napriek tomu na takýto turnaj je to možno aj slušné číslo a povedal by som, že postupne sa to môže meniť. Čo si o tom myslíte vy? Určite svoj názor neváhajte napísať do komentára. Pokiaľ by ste si chceli pozrieť ešte nejaké ďalšie video, tak odporúčam toto na obrazovke alebo v popise videa. A takisto budem rád, ak ma podporíte lajkom a odberom, ako som už spomínal, a myslím si, že takto to môžem zakončiť. Ja som Hokejos, majte sa, ahojte.